Ahojte priatelia, máme tu dlho očakávané tretie kolo nášho a vášho hodnotenia. Takže ak sa chcete pochváliť a máte doma nový, starý, historický zrenovovaný traktor, kľudne sa prihláste. Oproti prvému a druhému kolu tu máme menšiu zmenu, hneď ukážem, ako sa môžete prihlásiť. Na to, aby ste sa mohli prihlásiť do našej súťaže, musíte ísť na web agrostodola.com do sekcie súťaž. Následne uvidíte prihlasovací formulár, kde napíšete svoje meno, svoj e-mail a nezabudnite na sekciu informácie o traktore, kde nám o ňom môžete niečo napísať. Následne kliknite na tlačidlo Vybrať súbory, kde si budete môcť zo svojho zariadenia vybrať fotku, ktorú chcete poslať do súťaže. Celý tento formulár potvrdíte tlačidlom Poslať, pod ktorým sa vám za malú chvíľku objaví text Ďakujeme za účasť. A ako môžete hodnotiť? Ako vždy. To znamená, každá epizóda bude mať komentároch názvy traktorov a ten s najväčším počtom lajkov postupuje do finále. Každá epizóda bude mať svojho víťaza a tí sa stretnú v tom konečnom finále. Takže tešíme sa na vaše traktory a vidíme sa. Čaute.